Zo srdca všetkým ďakujeme a ďakujem aj za tým, ktorým vaša pomoc pomôže. Ďakujeme veľmi pekne. Svieca v 16. Slovana, Tomášeková hlavička a kostka netradične nohou. Strelec dôležitý, prvý gól Spartaka Trnava. Konečne? Áno. Máš teraz právo na posledné slova pred smrťou. Čo odkážeš? Spartak. Takže podľa našich údajov, ktoré máme, ktoré si vedieme, vychádza nám tu asi 70 fanúšikov, bolo darovať krv venom fanklubu. V poslednom domácom zápase s Trenčínom, keď si spomínate, sme vyzbierali 36 000 korún. Teraz táto čiastka sa rovným dielom delila medzi transfúznú stanicu v Trnave, v Rakovine a pre nášho veľkého fanúšika pacienta Imricha Trnku sme venovali tiež tento príspevok. No musíme im poďakovať, pretože je to naozaj nezištná pomoc pre človeka, ktorého vlastne ani nepoznajú, a takisto poďakovať aj tomu človeku, ktorého to vlastne napadla takáto idea, tento nápad. Lebo viete, dobrých myšlienok v hlave je veľa, ale nájsť takého dobrovoľníka, ktorý to aj zorganizuje a tých ľudí privedie, tak tomu treba tiež veľmi poďakovať. Bol si darovať aj v lete krv, teraz si sa rozhodol druhýkrát. Bereš to už ako svoju činnosť? Asi to aj tak bude, že keď fanklub zorganizuje, tak pôjdem.